spraviť, aby stres neprebral kontrolu v živote? V druhom videu našeho kurzu o strese ti ukážem konkrétne tipy a techniky, ktoré môžeš praktizovať preventívne v nejakom časovom intervale, ideálne každodenne, kde budeš trénovať a rozširovať svoju stresovú toleranciu. Taktiež ti ponúknem pár techník, čo robiť, keď sa stres objaví veľmi akútne a potrebuješ niečo veľmi účinné. Takmer všetky ponúkané techniky môžeš praktizovať skoro kdekoľvek, ale samozrejme na niektoré bude možno fajn si nájsť súkromie alebo si vytvoriť nejaký bezpečný priestor, aby ti v tom bolo komfortne a nemusel asi čeliť myšlienkam, že jak to asi vyzerá, že je to nejaké divné, trapné, môj Bože, čo si o mne pomyslia druhý a tak podobne. Techniky na prevenciu stresu. Tieto techniky je ideálne robiť v pravidelných intervaloch, kedy si telo a myseľ môžu vytvoriť zvyk. Prečo je pravidelnosť dôležitá? Dám môj príklad z minulosti, ktorý ti možno tiež nejakým spôsobom bude blízky. Takže si predstav, je zima, máš toho veľa v škole alebo v práci. Každé ráno sa budíš do tmy, nechce sa ti vstávať, si unavený, demotivovaný a stresuje ťa čo len myšlienka na to kvantum vecí, čo máš spraviť počas dňa. Tvoje telo sa nevie prebudiť, máš v ňom napätie, ja ho mám väčšinou v žalúdku alebo v ramenách a na ľudí, ktorých stretneš počas dňa, reaguješ podráždene a zároveň je ti tak zvláštne smutno. Nedá sa ti sústrediť, pamätať si veci a v hlave máš myšlienky, ktoré ťa ešte viac demotivujú a dávajú dole typu to nedám, som na nič mi nedáva zmysel, všetko zvládajú ostatní lepšie ako ja a blá blá blá. No presne na takéto životné obdobia dáva zmysel sa pripraviť, nejak zazdrojovať a naučiť sa dostatok dovedností, ktoré budú nápomocné a znižujúce riziko, že stres vystrelí do tak veľkej intenzity, že už nezvládam každodennosť tak, ako chcem. Čo môžeš zahrnúť do tých dní? Čo máš stále so sebou je dých. A je veľa techník a spôsobov, ako pracovať s dýchom. Čo je ale ich podstata, je uvedomovať si, že dýchaš. Ak dýchaš plitko, čo väčšina z nás s veľkou pravdepodobnosťou robí, zameraj sa na prehlbovanie dýchu a dýchanie až do brucha, do bránice. Alebo zívneš. Samozrejme sme naučení, že je neslušné zívať s veľkou pusou, ale úprimne je to fakt efektívne, pretože jednak si uvoľníš čeluste a zredukuješ veľmi efektívne stresové hormóny. Alebo ak máš rada čísla, môžeš si zapamätať 4, 7, 8. Dáš si nádych nosom na 4, zadržíš na 7 a pomaly vydychuješ na 8 sekúnd. Ďalšia dýchová technika je krabicové dýchanie, box breathing. Môžeš si to predstaviť tak, že máš pred sebou box s nádychom na 4, zádržou na 4, výdychom na 4 a znovu zádržou na 4 sekundy. V praxi to vyzerá nasledovne. Nádych, zádrž, výdych, zádrž. Tak to opakuješ, pokým cítiš, že sa tvoj systém pomaly skľudňuje. A je skvelé, že túto techniku môžeš robiť absolútne kdekoľvek. Pri chôdzi, keď sedíš v autobuse či metre, alebo keď sedíš niekde na prednáške, pretože dých máš stále so sebou. Čo je ďalej fajn pre telo, je práca s napätím a uvoľnením. Pretože stres zvyšuje napätie v tele, môžeš použiť napríklad techniky ako progresívna svalová relaxácia, ľadová sprcha ráno, shaking alebo stretching. Prvou technikou je skrátená verzia tzv. PMR, čo je skrátka progresívnej svalovej relaxácie z angličtiny Progressive Muscle Relaxation. Princípom tejto techniky je to, že budeš postupne rôzne časti tela napínať a uvoľňovať. Môžeš sedieť, stáť alebo ležať. V skratke sú inštrukcie nasledovné. Začneš pravou rukou, zatneš päsť, napneš zápestie, predlaktie, podržíš a potom uvoľníš. To isté urobíš na ľavej ruke. Zatneš päsť, napneš svaly a uvoľníš. Postupne ideš hore na ramená, môžeš sa rozhodnúť, či to urobíš najprv jednu stranu alebo druhú, či simultáne. Ide o to, že dvihneš obe ramená k ušiam, podržíš a uvoľníš. Takisto hrudník a brucho. Zhlboka sa nadýchneš, zatneš svaly
a uvoľníš pri výdychu. Prejdeš potom na pravú nohu, zatneš svaly od boku, cez kolena až po členky, podržíš a uvoľníš. A to isté na ľavej nohe. Opakuješ postup. Zatneš svaly a uvoľníš. Sú rôzne verzie. V jednej môžeš ísť postupne od pravej strany a potom cez ľavú, alebo skrátenú verziu, že simultánne ideš obidve. Takto by sa ti malo telo postupne uvoľniť úplne celé, od hlavy až po pety. Po každom kroku sa zameraj na pocit, ako napätie ustupuje a môžeš dýchať veľmi pokojne a podporiť celý ten proces dýchom. Tento postup sa dá zopakovať kedykoľvek. Ono dá sa to trochu aj nacvičiť a potom vlastne prechádzať tým zatnutím a uvoľnením zrýchlenejšie a spraviť si počas dňa taký krátky reset. A je super urobiť si to fakt kedykoľvek a kdekoľvek, pretože ono to zvonku nie je až tak úplne viditeľné, že práve zatínaš pravú ruku alebo pravú nohu alebo si práve zatol brucho. Takže v skrátenej verzii nemusíš ohýbať lakte ani kolena, jednoducho ich len zatneš naraz a uvoľníš. Taktiež postupne už nemusíš robiť rozdiel, že najprv pravá strana, potom ľavá, ale môžeš to urobiť vlastne simultánne. Takáto zrýchlená varianta ti môže zabrať napríklad len minútu alebo dve. Môj tip je použiť túto techniku pred spaním, pretože si uvoľníš celé telo a zväčšíš tým pravdepodobnosť kvalitnejšieho spánku. Podobná veľmi známa technika, ktorá pracuje s prechádzaním si cez celé telo, ale bez napätia a uvoľňovania, sa volá body scan. Pri ňom si od hlavy až po pety alebo opačným smerom preskenuješ celé telo, vlastne v jednotlivých častiach dávaš svoju pozornosť a dých. Môžeš si takto docela efektívne uvedomiť, kde v tvojom tele je napätie a kde naopak si vlastne plne uvoľnený, uvoľnená. Nájdeš online rôzne guided meditácie alebo videá, kde ťa tým bodyscanom prevedú. Konkrétne linky k videám nájdeš napríklad aj v našom popisku tohoto videa, prípadne na našom webe. Skvelá preventívna technika je písanie si denníku vďačnosti. Varianta pre tých, ktorých úplne nebaví písanie, môže byť napríklad to, že večer pred zaspaním pri rozhovore s niekým blízkym si len zvedomíš a pomenuješ, čo sa ti cez ten deň podarilo alebo za čo si vďačná. Naučíš sa tým postupne svoju myseľ nasmerovať, aby vnímala počas dňa, čo funguje a čo ti robí radosť. Ak potrebuješ niečo viac expresívne než písanie, môžeš sa zo stresu večer či počas dňa vykresliť, vytancovať, vyskákať. Jednoducho nájsť si aktivitu, pri ktorej si oddychne jak tvoje telo, tak aj tvoja myseľ. Prejdime na techniky, ktoré môžeš použiť pri viac akútnom strese. To znamená, že máš pred skúškou alebo nepríjemným telefonátom, či ťa čaká nejaké nepríjemné cestovanie, alebo sa jednoducho naskytla nejaká situácia, ktorá bola skutočne nečakaná a vytvorila veľmi intenzívnu stresovú reakciu. Môžeš spraviť nasledovné veci. Môžeš sa vyklepať alebo si spraviť shaking. Táto technika je inšpirovaná prirodzenou reakciou tela na stres. Využíva sa aj v trauma release cvičeniach a pomáha uvoľniť nahromadené napätie. Takisto presnúť pozornosť z mysle do tela a aktivizovať organizmus, ak sa cítiš unavene. Postup v skratke je nasledovný. Nájdi si miesto, kde máš súkromie. Ak si napríklad v práci alebo v škole, môže to byť toaleta alebo niekde doma, kdekoľvek, kde sa cítiš bezpečne. Postupne budeš vytriasať časti tela. Môžeš začať napríklad pravou rukou a odpočítavať 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To isté urobíš na ľavej ruke, to isté urobíš na pravej nohe, to isté urobíš na ľavej nohe. Budeš takto vyklepávať veľmi dynamicky, prejdeš potom na celé telo, napríklad tak, že sa predkloníš a vyklepeš ho a pri vyklepávaní skús dávať fokus na to, že máš uvoľnenú sánku, čelisti a zároveň uvoľnené ramená, pretože to sú dve oblasti, kde sa ten stres hromadí čo najviac. Mne pomáha dať si do sluchatiek nejakú hudbu s rýchlejším BPM a vyklepať sa do tej hudby. Plus nezabudni pri vyklepávaní uvoľniť sánku a ramená, ktoré sú väčšinou najviac zaťaté. Ako
Ako ešte inak môžeš pracovať s telom vo veľmi intenzívnom strese, je napríklad využiť zmysly. Máme 5 zmyslov, takže technika je 5, 4, 3, 2, 1. Keď cítiš, že sa ti začína točiť hlava, ide na teba panika či silná úzkosť, pozri sa okolo seba a pomenuj si 5 vecí, ktoré vidíš, 4 veci, ktoré cítiš hmatom, 3 veci, ktoré počuješ, 2 veci, ktoré môžeš ovoňať a 1 chuť, ktorú práve máš v ústach. Pomôže ti to vrátiť sa do prítomnosti a ak chceš nejakú obmenu, môžeš si napríklad povedať, že sa zameriaš na 5 vecí, ktoré sú modrej farby, alebo zvuky, ktoré počuješ len veľmi v diaľke. A môžeš si takto pomôcť sa sprítomniť ešte viac. Veľmi známou technikou je motýlí dotyk, z angličtiny butterfly hug. Je jemná a jednoduchá. Je to metóda na sebareguláciu, ktorá môže pomôcť pri upokojení nervového systému a znížiš tak tým stres a nejaké silné emócie, ktoré na teba práve idú. Táto technika je súčasťou EMDR terapie. Používa sa častokrát v terapeutickom procese, no môže byť aplikovaná aj ako samopomoc. Pri tejto technike si nájdi nejaké pohodlné sedenie na pokojnom mieste, kde ťa nebude vôbec nikto rušiť. Sadni si alebo ľahni do pohodlnej polohy. Polohu rúk máš prekrížene na hrudníku tak, aby sa tvoje ruky dotýkali horných častí ramien, aby vlastne prsty dochádzali až na hornú časť ramien. Striedavo jemne poklepávaj pravou a ľavou rukou na ramená alebo hornú časť hrudníka. Pohyby by mali byť teda pomalé, rytmické a veľmi jemné, aby sa vytvoril upokojujúci efekt. Zameraj sa pritom aj na svoj dých a teda dýchaj pokojne, pomaly. Môžeš dýchať až úplne do brucha. Až sa cítiš stabilizovaný a je ti trochu v tele lepšie, môžeš pomaly zastaviť poklepávanie a dať si chvíľku na zotrvanie v pocite pokoja. Môj posledný tip pri strese je vytvoriť si škálu, ideálne od 1 do 10. A v momente, kedy cítim, že mi nie je v tele fajn, cítim sa vystresovane, tak sa spýtam samej seba, kde na škále od 1 do 10 cítim stres. A možno si poviem, je to na 7, je to na 8, je to proste veľmi intenzívny stres. Poviem si, OK, idem aplikovať nejakú techniku a po aplikácii techniky sa znovu spýtam, kde na škále som. A je úplne v poriadku, ak to zostane napríklad o 1 číslo nižšie alebo na tom istom čísle. Samozrejme, tieto techniky nie sú čarovné ani zázračné a je možné, že budeš cítiť úplne rovnaký stres aj po technike a to je úplne v poriadku. V momente, kedy sa stresová situácia nezhoršuje, je to úspech. Takže dokonca, keď sa mierne zlepšuje, je to veľký úspech. Ak cítiš, že sa stresová situácia ešte zhoršuje, tak je pravdepodobné, že technika, ktorú si použil alebo použila, nebola úplne efektívna a možno by bolo fajn použiť niečo iné alebo to robiť nejakým iným spôsobom. Pretože sme úplne individuálne bytosti a je veľmi pravdepodobné, že tieto techniky nebudú univerzálne funkčné. Ďalej, čo na stres môže vplývať a nenápadne ho zvyšovať, je napríklad veľa času pred obrazovkou. Keď tráviš veľa času pred počítačom alebo na mobile, dopraj si oddych pre oči a ideálne je raz za čas sa pozrieť niekde do diaľky a nechať vlastne očiam oddych. Ja tomu hovorím pozerať do blba, niekde do periférie a potom sa opäť vrátiť k obrazovke, ak je to nevyhnutné. Verím, že ti toto video bude nejak nápomocné v momentoch či už prevencie alebo hasenia akútneho stresu. My sme projekt Mental Bloom a tieto videá ťa priblížia k sebe, k tvojim koreňom a k rozkvetu tvojho duševného zdravia. Nezabudni sa prihlásiť na odber na našom YouTube, sledovať nás na Instagrame a takisto pozri na náš web, aby ti neunikli žiadne naše novinky. Ja nikomu nejdem pomáhať. Podporujem ich samostatnosť.